Čaute ľudia, teraz tu máme ďalšie video o Nerf a odhalíme si nášho prvého, ktorý tiež natáča a volá sa Bobčo. Takže tu vidíte Bobča. Počkajte, je to rozmazané, musíme to trochu utrieť. Počkajte, stopne. No, sme späť, nie moc kvalitné video, trocha je rozmazané. Snažili sme sa to opraviť, ale nevadí. Konečne som sa odhalil, aby ste... Tak, áno. To je Bobčo, vidíte ho v plnej zostave. A z neho najlepšou nerfou. Je to série Dartak a volá sa Snapfire 8 a sú toto takéto šipky. A lepiace. Tak, no. A dá sa to meniť medzi speed, to znamená, že rýchlejšie to strieľa, a medzi power, ktoré strieľa ďalej. A týmto sa to mení. A ktoré v tejto zbrani všetko. A strieľa to takto, počkaj. No, toč. Aha, dobre. To sa mi trošku naseklo náboj. A teraz tu máme ďalšieho. Genarita. Jeho za zbraňou. Ani sám nevie, jak sa volá jeho zbraň. Volá sa Nerf Mars. Nie, tuto je Dartag. Volá sa Nerf. Takže Genarová zbraň, zistili sme, že to je Sharp Shot. A tak to vyzerá. Má 3 náboje vedľajšie a jedno normálne delové. Nabíja sa zozadu. S tým nestrieľ, prosím Dá ťa, sa takto nabiť zozadu, natiahnuť. A vystraj. Ľahká zbraň. Trochu presná. Prosím ťa. A trelili sme to vedľa stromu. Takže môže si utekať pre svoj A náboj. ešte ja chcem pripomenúť, že... Ja to sem z neho. Takže ospravedlňuje sme, mali sme tu jeden sek, lebo jeden nás tu vyrušoval, že Genáro. Nie? A Áno. no, prosím sme sekli a ideme na druhú zbraň. Áno. Volá sa Magnus. No, prosím, táto zbraň sa volá Mega Magnus. Čo série Mega? Mega, tak. Volá sa Magnus. Má takéto veľké náboje. Síce nabíja sa dosť ťažko, ale podľa mňa dobre strieľa. Nabíja sa, z celej síly ju potiahnete dozadu, dopredu natiahnete a dáte náboj. Strieľa dobre ďaleko, myslím, aj dobre rovno. Podľa mňa je to dobrá zbraň. Ďalšou zbraň? No dosť, no silno strieľa. Silno. To som zabudol. No, tu je ďalšia zbraň. Ja ju Volá mám sa Žltka. Nerf N-Stry Elite Jolt. Idú do nej modré šípky. Elite šipky. Elite šípky. Mega. Veľmi dobre strieľa. Do diaľky strieľa. Keď s ňou trafíte do hlavy, strašne to štípe. Jak ty mne. Takto strieľa do diaľky, myslím, že No máme ju tu dvakrát, jedna moja áno. a jedna Filipová. Slepého. A ešte, Čo ešte? a hlavne, Som Filip Devil. a hlavne ešte aj je veľmi lacná a s 2 nábojmi je. Predávajú ju za 4,99. Oplatí sa kúpiť. Máme tu ešte jednu zbraň, poslednú, ktorá sa volá Nerf Vortex Proton. Je to zbraň na disky. Dobre strieľa do diaľky, veľmi štípe. Len veľkou náhodou hrali sme Nerf vojnu a tento mladý pán nám stratil oba náboje. Ďakujeme. Pripomeniem. Ty zavri. A ľahko,
a ešte aj ľahko sa nabíja. Stačí iba potiahnuť a tento gombík zatiahnuť. Strieľate. Na jeden náboj je tá. Ja to robím inak. Dobre, a teraz pristupujeme k mojej zbrani. Kto bude natáčať? Ja. Je to N-Strike Elite a meno má klasický Strong Gun. Je to na 6 nábojov. Je to 6 nábojov, ktoré sa točí dookola. Môžete si všimnúť, sú to také kocky, ktoré ako to tam len dodali k tomu To je tej aj na zbrani. Magnumke. Áno, aj na Magnum to je. A je to úplne ešte odlišné, že táto napodobnenina sa napodobne aj k tej staršej ako verzii z roku 2004. Tá je inakšia. Dobre dá sa mieriť. Áno, na hlavu sa dobre dá mieriť. A potom má Vidíte? Skapal. Takže. Dá sa tu vysunúť toto. To ukáž, Čakajte. čo som ťa naučil, Alex. Ten monitor. Dá sa takto vysunúť zásobník týmto tlačítkom. Tuto. Takto si ho vysuniete a dávate náboje. Zasuniete. Adam, prosím ťa, nakameruj ma, jak sa tam zasuniem. Ja som ho to naučil. Takže ideme na to, no poď. No, takže. O to som ho naučil, ja tak ideme na to. Výborne. Chytíte. Dobre, jeden náboj chytlo. Prosím, Chytíte, otočíte a už hráte. Nemusíte to prekladať. prosím, Výborne. tento náboj chýba a ešte čo chcem dodať, že je lepiací sa náboj. Na všelijaké Áno. šaty sa vie prilepiť. Také mám aj ja. Tu. A ešte jednu mínus mám. Je nová Magnus, prosím ťa Filip, chyť ju. Je nová Magnus, ktorá má tvar, poď sem, Tak veľkou ktorá má tuto, takto dole nižšie, ešte takto príkytok, takto na ruky, ale pozor, v tom balení má tuto na nabíjanie, to je sivé a normálne je to červené. Takže na balení je to úplne inak, tak si na to A dávajte ešte pozor. vám poviem jednu vec, že čo je ešte na nej výhodné, viete sem dať 2 náboje do zásobníka. Takto. Dajú sa sem dať. Nie, Ale áno, keď on rozprával. nie, Ja si to pamätám. to ešte nie. No a ešte by som chcel povedať, Aj 2 náboje. kanál sa mi zmenil, volá sa pod mojím menom Alex Srňan. Áno, Bobčov sa volá Adam Žák. Žák, jak vždycky. Oni dvaja bohužiaľ nemajú, ale keďže idem k ním, tak som im spravil YouTube kanál. A Bývame na Novej Dobe. bývame, poviem vám, je to na Slovensku, ale nepoviem kde, nájdete si to. Na Mierovej. Na takých posledných videách, tam už to poviem, kde bývam, ale ešte nepoviem. Čau, čau.